Ako bol, ja som potkali som mučov. Potkanov. A koľko si bol v bani? 10 rokov, nieco vojny. A to v Handlovej, alebo? Handlovej. A to bola hnedouholná, nie? Kurva, tam keď zajebe sa plyn v bani, metán skurvený. Takéto dvere boli, tam ti nebol prievan. Tam som žili, tak skôr najebal čovačinu. A príjem ti, a pivo som si nosil. Leba. A príjem ti tam a naraz vidím, tačka sa takto jebala. Už som vedel, že potkané tam kokos. Najebani. Ale kurva, mal som maslnú chleba najebané. A už to si mal, nie? Tak lovecku dávam. Kurva, to maslo ti mu nejebalo, lovecku ti to rozdal, no? Kurva, ale ak som ho jebol tičovinou, už ma je hrali. Už ide do hrobu. Už ma obstúpili. Smrteľné tony už chodci zahrobia. Ti to myslel, ne? Asi. A tvoje zavielačo. Na teba. Na teba. Aj na teba. Na teba. Naozaj. Teraz neviem, kto podial som, keď jebete obidva. My rádi tu spíme a my sa My to vytýzvieme. Kde spíte? hoteli. Áno? No, tam kúsok, jak ty bývaš. Jak sa volá? Turistické ubytovne Trhová. Na Trhovej. Novácka. No, na Trhovej. No, a je to Trnisko. No, vedľa, tam je také ubytovne. Vlastná taká turistická, vieš. My sme skromní. Nemôžeme si dovoliť pri našom plácaní nejaké nákladné hotely. Privát je to vlastno. Boha sa ojebe má. To je najlacnejšia pre ľudí, nehnevaj sa tak, je to tak. Na Magure je ešte lacnejšia. Na Magure. To je Piliško, či čo to je má? To je ono, ako reštaurácie. Ako my Nepoznáme. Počkaj, lebo ja chodím okolo Prievidze od roku 86. Keď sme chodili na Oravu z Vysky. Znova nebola diaľnica ešte, Tam bola diaľnica znova a tam bol ten priestav a zakotovač na Martin. Ja si pamätám ako detsko, no. Áno, tam bola, no však... Priestav tam mal také budovy. Áno, jedna cesta tady je bola. Tak, tam... Pumpa tam bola. Benzínová tam bola. Benzínová pumpa. Dobre hovorí. Pamätám si ako detsko, keď sme mali kokos. Ja som malý. Ty si veľký majster. Minimálne je vaši jak ja, takže nemôžete byť taký mal. 182 mám. Ja mám 170. Ja mám 182. Ja mám 5, ale vieš, to nejde o fyzickú výšku, ale o veľkosť ducha, veľkosť myšlienok. Ja to mám piči a tebe z ducha. Dáme naopak. Ja mám ducha vonom. Na tým to... Obednie. Treba budú duchovia na... Pravdu má, áno. Není to tak. Nejde o to duchovno, ale ide o tie veci. Ty četaj ty. A tak dostane na hlavisko. Máš jedno, druhé. Ako si ťa Dívaj sa, mu jedno pivo je málo, on musí mať dve. Ja som sa myslel, ako musím ponávať, keď ste zajebali, že tu jebete, spíte, tak sa nemusím ponávať. Máme času dosť. Ja ani domov nechcem ísť. To je vaša firma, keď kaď pojete do Bratislavy. Jaričkov, erotický salón. Šéri, počuj, Laco, ešte, môžem sa tak opýtať, nebudeš sa na mňa hnevať. Na teba, nikdy život. Ďakujem. Počuj, že keď ja vidím, ako v tom svete nespravodlivosti, ja s tebou tak súhlasím, keď hovoríš, že jeden ja Boha. Ja takisto som nahnevaný. Všetko. Počuj, keď to sú... A pritom som chodil do kostola. A nadávam na ňo teraz. A ja takisto, ja som Ešte Jano Fagan chodil na náboženstvo. A furt chvájem, nadávam a kokot. Ja takisto, počuj. Ja hovorím... Povedal aj mečere kokočete za kokoti. A on sa ma pýtal, Gordovič, že koho budem voliť? Áno, keď si spomínal si tam, no? Reku Omeo. My to videli. My sme to videli. Fica. Ale prečo? Reku, bude ojebať nejaká faktínu. No toto sa mi ľúbi. Aj mne. Už dneska nemusím fotky prehadovať. Ktorý kokon mi to pýtal, no, keď tak poviem. Ja sa neurazím, v pohode. Oj sa, len takto, že... Lebo furt som nevedel. Peter, a furt som
Peter, a potom neboli v styku, no však to ma jebal. Tak, a to ma jebalo ešte viac, keď si mi to poslal. Do piči reku. Tak keď to ťa nahneval, tak prepáč, nech to bude nahnevať. 3-4 razy mi reku piči a do piči a reku neviem, doteraz do je to. No a už nič. Tak vidíš, ale napísal si chalani, dojdi tu a sme tu, kurva. A potom je ešte najebali, Pasuje, ne? A vieš, čo mi najebali? Bratislavy. Že klub notorikov. A to neviem odkiaľ. Neviem, to môže byť hocič, to je anonym. Vieš, to je anonym, to nevieš. To som si ja potreboval volať. Na Vánoce, alebo kedy to bolo. To si ty jebal? Že klub notorikov. Áno, lebo my sme taká partia, čo chodíme furt klopať do krčmy. Áno, ja osobne sa považujem za notorika. A ja sa na to neházim. A tam doslovne bolo klub notorikov. Zdravíme na Vianoce, vidíte? Áno, to som ti ja písal. To bolo minulý rok na Vianoce. Áno, čo vlani. Ty to pamätá, vidíš to? Ja som písal, že váš fanúšik Peter, to som bol zase ja. Áno. Lebo, vieš, ja ti vysvetlím tú históriu, ako to bolo. Ty si mi pozval aj na meniny. A na Vianoce. Na Vianoce a či dodatočne. Dosledne. Aj na 40-ke, jubileu. Ešte si sa omluvol. Tak, lebo vieš, taký poviem, lebo s mojou ženou sa hádam, to je taká márna. A idem za ňou, poďte. Počúvaj, ona je jeho ženou. Láska, počkaj, môžeme sa s tým rozprávať, počkaj, to je taká márna, ona 400 eur prejebe mesačne, tá moja márna vyjebaná. Ale na pičoviny, na telefón, ani nepije, keď ja som pila. A nefajčíš, ani zatrkať mi nedá. Nič, vôbec. Ani oňuchať. Nič vôbec. Ešte ma posielal do keľu, že sa je hnusím. Že do keľu. Ešte ma posiela, že sa je... Ja zavolaj na ňu. Jo, prehovorím. Však ona nadáva. Ona strašne nadáva, počúvaj. Na mňa nadáva, čo som mu na dome pomáhal robiť. Počkej, som doma nadáva. Láska, počúvaj, tak ti poviem. Teba života nevidela, aj to nadáva. To je hrozná popa. Láska, ona si pôjde do služby, aby si ma pochopil, aby si na mňa nehneval. Omšu, pozrie v televízore. a potom keď vypne omšu, začne nadávať na Jana, aj na teba. Nedelu dávaj, no. No, ale ona si sa kúkne na Luxa, na Lumene, vieš? Také tie katolické, vieš, tie programy tam. Ja som chodil na náboženstvo. Ja keď som dostal štvorku z matematiky, alebo zo slovenčiny, za to ma otec nedojebal. Ale keď som dostal náboženstva, že som nepozrúchal, ujebal ma kokos. Vládom. Jebnúci, otec môj. Vyjebal. Láska, počúvaj, tak ti poviem, že pretože je moja žena pozrie si omšu v televízii a potom keď skončí omša, začne nadávať mne, kamarátovi, aj teba, aj všetkým kamarátovi začne nadávať. Tebe nebudem nadávať. Ona je jebnúca na mozu. Ja som toto rád, píš. A ja, počkaj, som sa na teba veľmi teší, ale... Peter. A môj syn sa volá Peter. Ďakujem. Počkaj, on môže sa teba prísť z ministerstva Peti. Pre mňa prídete aj oné, gorily, čo prídu. Bratislavi. Gorily. To bola tiež, že ma jebal gorily človek, ja? V Bratislave som sa bál, že ma gorily budú naháňať. Že gorily ma budú naháňať. To sú zajebal, no. Lebo tak ti poviem, že ty si bol hviezda večera. Oni... Povedal, Stan Goldor, že mi povedal, že to bol 24. program a že najväčší úspech to ja tam mám. Počkaj, ty sme to kúpili v robote. A ty, 2. februára sme to kúpili v robote na ministerstve a sme povedali, budem ti citovať, hej, že obecnestvo sú kokoti, vodáto sú kokoti a Laco je hviezda. No, suverénne, bez nejaká... Keď ti hovorím, ten Goldor, bol som mňa hotový. A potiel pokodia. Keď som sa ho pýtal, koľko máš tam otážu, je 3. A takto chytil ten babi a takto jebol, že jeden sa na to. Nebudem sa ani pýtať. A potom tie baby za mnou fotili sa. Tá jedna mi tanier doniesla takto. Ja mi dali na pivo. A jebali mi tam 50 eur. Taký tanier na mulievku. A povedz, koľko ty už žiješ, maličko, koľko ste spolu? 25. Pekne. A taká baba prišla, takto si odjebala pod prsenku. Že za nami podpis. Reku teraz ako?
Obidva mi odjem. Tak to mi najebal Laco a Cibula. Pekne. Odviedli ma, doviedli ma, popili ma. A 170 € mi dali. To si Laco, nepamätí z Bratislavy? Jo. A kde som bol? Hoci kedy? Počuj, keby som vedel, išiel Felício, neboli ti vodiť Felícia? Nie. A počuj, mám záhadu, nepísku mi na záhadu. Marky, Počúvaj, Laco, iné to vymyslíme. ti hovorím, ja som v dispozícii. Počúvaj, a ty z poštu si vyberáš, ne? Že by sme ti normálne poslali poštou lístok na vlak, spiatočný, ty si sadol na vlak, prídeš do Bratislavy, ťa zoberieme zo stanice, na záhradu, grilovačku, spravíme masisko, nachystáme, chlástačku, borovičku, víno, prasa, všetko. Suseda mám, ten má číslo. Keď mi volá, kto volá, tak na suseda. A keď volím, že mobil mi jebom onom. No vidíš, Do rovna. A minulé reku Boris, on prečo povedal, hovorili, že ty máš ženské hodiny, že keď som maničku zabije, reku som nehodiny zobral. Aj hodiny som rozjebal v remeče. Na tom piču záleží. na to nezáleží. Žene som zobral hodiny ženské. Aha, na tom piču. A tu mám zase, tu mám tretie, tu mám štvrté. Poistku, to máš poistku, aby si bol iskrený z každej strany. Toto je strebro. Aj toto. To som najebaný zase. A nechce. V poriadku, a čo je treba? Tak je voľná sobota. Tomu ver. A toto keď poviem, nechce je piči doma. Musíš nosiť ukázať, vieš. No chceš ukázať, aby ti... Ukážeš, tu máš toho magistra, aby vedela, vieš, neketáš, verila. Ja som ešte išiel z domu a som povedal, reku, čo mu napísal, reku, piatok, sobota, nedeľa, reku, je doma alebo septime. Áno, tak. A či som išiel volať? Kde máš toho Petra? No piči. Tak možno príde reku zajtra. Piči, no septime. Sme ťa čakali. A tak som nepovedal. My sme sa tak dohodli, dopijeme pivo a jak Laco nepríde, tak ideme domov. Došiel si, tak sme nešli, no, vidíš to. Pasuje. Tak sme sa dohodli. Mám ťa rád. Ty ma aj ujebe, nevadí. Aj, to by som to ujebal. Nemáme dôvod, tak ty si náš veľký majster. My to normálne, už na slome sa to učíme, kurva, tie tvoje Kokotiny. kokotiny. Čo jaké vyjebané. Ja budú si povedať. Mravce. Aj pivo, aj voda, aj 500 kon. Počuj, takú vec... Počkaj, nie, ja si ti skočím do rečí. Jedna vec, ty si vlastne obohatil slovenský jazyk, pretože to poznáme veľa ľudí, ako v našom veku a tak, vieš, kolegov, kamarádov a tak. Tak oni používajú tie svoje slovné spojenia ako docha vyjebaná a podobne. Normálne, každodenne, vo verbálnom prejave. A prečo najebali? Hovoria to ľudia. Na tú Cibulu, prečo najebali ťa Čúra? Lebo asi nebehal, Ja som aj voľný Čúr, čo bol voľný, čakaj, to bol voľný. Iba si brada taká veľká. Áno, lebo si obohatil slovenského jazyka. Nové významy a pojmy. Jojko, ideš? Počúvaj. Asi, přestaň. Hore. Hľadaj. Čakaj tebe, čak daj mi. Číslo mi daj. To mi je tu. Chápeme, Peťo, máš telefón, píši číslo, pán. Moment, chvíľku strpenia. Prepáčte, pán majster, ja si rozumiete telefón, lebo potom sa vypnúť, aby mi nebola žena. Ona mu furt volala to.